Celá pandémia covidu, jedna veta. Dobre viete, že žiadne opice nič. Jednoducho únik z laboratória. To sa prakticky potvrdilo. Potom sa ukázalo, ako zabrali farmaceutické firmy, čo sa dialo pri nákupe vakcín. Však teraz máme obrovský škandál v rámci Európskej únie. Ja čakám, ako sa s tým vysporiada pani predsednička Európskej komisie, keďže súd rozhodol a povedal, že zatajili to, čo zatajiť nemali, pretože išlo o multimiliardový biznis, ktorí riešili cez nejaké SMS-ky. A poslanci Európskeho parlamentu, keď chceli ukázať tie zmluvy, tak prišli s 10 stranami, ktoré boli úplne začiernené. Ešte raz to zopakujem. Nejde o nič iné, ide o biznis farmafiriem. A my sa bojíme tohto. Poprvé, obrovský vplyv farmafiriem na médiá, pretože im platia reklamu. Po druhé, obrovský vplyv farmafiriem na fungovanie Svetovej zdravotníckej organizácii, kto nám zabráni do budúcnosti, aby zase sa niečo nevypustilo z nejakého laboratória, pretože si povedia farmafirmy, tak už sme minuli tie 100 miliardy, ktoré sme zarobili na covide, tak ideme ďalej. A čo na tom je preba? Nechcem, aby táto debata išla do nejakých takých až konšpirácií. To nie je konšpirácia. Ako vznikajú vojny? Čo vojna vzniká, že sa jeden nahnevá na druhého? Vojny vznikajú preto, že ide o ekonomické zámery. Prečo je dnes tá vojna na Ukrajine tak predĺžovaná? No preto, lebo Západ veril, že použije Ukrajinu ako nástroj na oslabenie Ruska. A snáď mi toto nebudete brať. Snáď mi nezoberiete, že farmafirmy nezarobili miliardy na covide. Nie, ja sa len pýtam na to, že prečo tam... To nie je žiadna konšpirácia. Ja si myslím, že vždy a všade ide o peniaze. A preto, ak sa pozrieme na pandemickú zmluvu, pandemická dohoda dáva farmafirmám a nadnárodným inštitúciám obrovskú kontrolu nad všetkým, čo sa bude diať. A dokonca sú tam prvky povinného očkovania. My nechceme prvky povinného očkovania. Nechceme. Krajina sa musí rozhodnúť, či áno alebo nie. Hlavne človek sa musí rozhodnúť, že či áno alebo nie, že či sa dá očkovať alebo nedá očkovať. Áno. Máme na stole znalecký posudok, ktorý nenapísal pán Kotlár. Ten znalecký posudok bol urobený v zahraničí, je na ňom pečiatka znalca, lebo to je znalec, pečiatka znalca. A ten znalecký posudok hovorí, že vo vakcínach, ktoré boli použité na Slovensku na očkovanie, je extrémne vysoký objem DNA a sú tam látky, ktoré výrobca neudáva v tom letáku príbalovom, ktorý k tomu je. To nevzniklo včera. Pandemická dohoda vzniká dlhé mesiace. Vlastne je akýmsi výsledkom covidu, že treba mať nejaké medzinárodné mechanizmy. Ja som veľmi spozornil, keď prišli prvé pripomienky z Ministerstva spravodlivosti. Našeho Ministerstva spravodlivosti, ktoré hovorí, že dávali sme v procese schvaľovania, teda prípravy tejto pandemickej dohody celý rad konkrétnych návrhov, ktoré sa týkajú suverenity štátov a dodržiavania ľudských práv. Všetko bolo odmietnuté. V podstate Svetová zdravotnícka organizácia sa stane pánom sveta v prípade, že by došlo k nejakej pandémii. A bude sa rozhodovať, musíte kúpiť tieto vakcíny a musíte očkovať a musíte toto. Toto my odmietame, pretože videli sme, čo sa dialo počas covidu. Pokiaľ by pandemická dohoda bola predložená na hlasovanie v takej podobe, v akej je predložená, naša delegácia má príkaz, má smernicu od vlády Slovenskej republiky nepodporiť pandemickú zmluvu. Čo sa stane, mi povedzte? Ako čo teraz vybuchne svet, že Slovensko povedalo, že nie? Ja som predsa zastavil povinné kvóty v Bruseli. Si predstavte, že by sme prijali povinné kvóty. Prečo Slovenská republika koná v mnohých prípadoch zahraničnej politiky, o čom sme sa doteraz bavili, v prípade pandemickej, inak ako väčšina sveta? To je celé. Ale takto, lebo máme nejaké vízie. Ja vám dám jeden alebo dva príklady, ak dovolíte. V roku 2008 som tvrdohlavo presadzoval a presadil ako predseda vlády dostavbu 3. a 4. bloku atomovej elektrárne v Mochovciach. Vtedy platí to, čo hovorí teraz. Všetci boli proti. Všetci. Atomová energia bola tabú v rámci Európskej únie. Každý povedal, on sa musel zblázniť, to naopak treba zatvárať atomové elektrárne. Veď keď sa rokovalo o vstupe do Európskej únie v roku 2004, pán redaktor, vyjednávači slovenskí ako dar pri vstupe do Európskej únie súhlasili s tým, že 2 zdravé bloky modernizované v Jaslovských Bojniciach sme museli zatvoriť. Čiže v roku 2008, kedy bola atmosféra úplne iná, všetci boli proti. Sme povedali, nie, my do toho ideme, pretože dnes sa ukazuje, že máme absolútne pravdu, celý svet sa vracia k jadru. Štatisticky, denník N, každý boží deň, nie každý týždeň, každý mesiac, každý deň v priemere uverejní 3 nenávistné články proti mne. Tak potom, čo sa všetci čudujeme? Čo sa čudujeme, keď vám niekto na titulkoch píše, že Fico je Tiso, ktorou treba obesiť, popraviť, ako bol Tiso popravený, že nejaký priaznivec opozície povie, že to jednoducho zrealizuje. Jednoduchý príklad za všetko, pán redaktor, to je ten dvojitý meter. Zoberte si, že by sme toho pána Šimečku zobrali 5 minút pred začiatkom mítingu tu pred úradom vlády, aby sme ho zadržali, aby nemohol vystúpiť na mítingu.
Viete si to vec predstaviť? A teraz idem k vám úplne aktívne. Ale dobre, v poriadku, ale čo napríklad, čak to je jedno, či to je pán Šimečka, dávate nejaký konkrétny príklad, ale čo v tomto prípade konkrétnom, ktorom hovoríte, napríklad pán Šimečka čoho by sa také dopustil, že by ste ho mali zobrať? Ale ja som sa čoho dopustil? Ja hovorím o sebe teraz. Však ma polícia prišla, došlo komando na autoprotest, keď som bol opozičný líder, a 3 minúty pred začiatkom autoprotestu ma hodili do auta a povedali, že keď nenastúpim do auta, tak ma tam zavlečú, pretože si nenechajú zobrať výsluhové dôchodky, a zabránili mi vystúpiť na proteste, ktorý som ja zorganizoval. Som porovnávaný, že stretnutie s Putinom bolo ako keď sa stretol Tiso s Hitlerom, čo teda musím principiálne odmietnúť, lebo toto už nie je ani hyperbolizácia, to jednoducho to už je mimo akýchkoľvek rozumných čiar. A namiesto toho, aby niekto prišiel a povedal, že toto nie je dobrá politika. Naša politika zahraničná by mala byť taká, že budeme pozorne počúvať, čo hovorí Brusel, a to budeme aj realizovať. Aj to je legitímny názor. Len takáto odpoveď neprichádza. Pán redaktor, na našu politiku, suverénnu, slovenskú, zahraničnú, orientovanú na 4 svetové strany, prichádza odpoveď... prichádza odpoveď Sekera, obezte ho. Toto je ten problém, že nie sú schopní jednoducho s nami viesť súboj, pokiaľ ide o myšlienky.